Tu si potrebujete hodiť mincu a teraz si stlačíte štart. Bolo to nadšenie, keď pod Tatrami začal fungovať prvý automat. Ľudia stáli na mlieko v zástupoch. Je výborné toto. To je ako keby som si prišla do maštaly svoju kravičku ťahať. Nekupujú pivo, čučo, ale mlieko pijú. Táto babička zo Šuňavy ostala mliečnemu výčapu verná. Chodím stále po mliečko, bo ja mám rada mlieko a to je ako môj napoj. Jej susedku ale mliečna eufória prešla. Kedysi k automatu kráčali spolu, dnes dáva prednosť obchodu. A keď ja si kúpim viac, dám do chladničky, dlhšie mi vydrží. Zlé správy prichádzajú od farmárov zo všetkých kútov Slovenska. V počiatku ten záujem bol a môžem povedať, že klesol o viac ako polovicu. Predávame z toho pôvodného a možno ani nie tretinu v jednom mliekomate. Kto dostal od ministerstva jednorázovú dotáciu, musí automat prevádzkovať 3 roky. Už teraz ale len v Bratislave hrozí, že príde o polovicu automatov. Postupne ten záujem klesá, no a v súčasnosti už vyzerá tak, že je nerentabilný. Producenti mlieka hovoria, že automaty doplácajú najmä na našu lenivosť. Za pravdu im dáva aj sociologička. Kontinuálny nezáujem dlhodobejší vidím práve v našej pohodlnosti, respektíve v tom zvyku nakupovať v hypermarketoch, supermarketoch, nakupovať vo veľkom, vo veľkých baleniach, nakupovať potraviny takmer s nekonečnou trvanlivosťou. Mliečne automaty by vraj mohla zachrániť vtipná a kreatívna kampaň, nielen lokálna, ale aj celoslovenská, do ktorej by sa zapojili všetci prevádzkovatelia mliekomatov. V tom prípade by populácia mohla zabrať na tento typ predaja, tento typ ponuky. Regionálne štáby a Marek Vnenčák, televízia Markíza.